Aký ste videli naposledy slovenský film? Si nespomínám teda. Slovenský? A to nevím, jestli to bylo slovenské, to se nejsem jistá, jestli to bylo celkově slovenské. Pardon. To si fakt nevzpomenu. Slovenskou filmovou novou vlnu Slnko světí a prostě jo, ale... Pre vás všetkých, drahí milovníci filmu, budeme v tomto krásnom brněnskom kine Skala premietať slovenské filmy. Celý tento cyklus začína už 22. září, milá mládež, stand-up comedy show Silné reči, čo sú borci z Bratislavy, ktorí si špeciálne na tento večer nachystali silné reči o slovenskom filme. Všetci ste srdečne vítaní. Vy, čo rozumiete po slovensky dobre, aj vy, pre ktorých je slovenčina zatiaľ veľká a neznáma. Na Vianoce budete krásne po slovensky švítoriť aj vy. Čučoriedky, guľvočky a cencúle.